Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Lift Rock Stars. Dnes je naším hostem Monika Nussbaum, právnička společnosti Contract Management Slovensko. Moniko, ahoj. Ahoj. Na úplný začátek, ptáme se na to každého hosta, jaká byla tvá cesta do contract managementu? Tak v podstate po skončení školy som si hľadala prácu a zaujala ma práve ponuka v contract managemente. A to z toho dôvodu, že keď som tam išla prvýkrát na pohovor, zapôsobili na mňa mladí, dynamickí ľudia s víziou do budúcnosti a celkovo sa mi páčilo to ich nastavenie. Mm-hmm. Samozřejmě, protože se to, co děláte, týká stavebnictví, tak předpokládám, že to nebude jenom kancelářská práce. Dostaneš se i do terénu? Určite áno. V podstate pri takomto bežnej mojej práci často nie, ale stáva sa to a je to pre nás aj dobré, pretože napríklad, keď vznikne nejaký problém, respektíve nejaká udalosť, ktorú potrebujú zachytiť, tak je dobré, keď ma tam aj zoberú a vizuálne si to spolu pozrieme a prejdeme. Mám väčšiu predstavu, o čom to je, viem tú problematiku viacej rozpísať a tým pádom aj vysvetliť. A kdyby si měla porovnat procentuálně kolik času strávíš, ať už právě na těch stavbách, anebo té kanceláři, tak jak bys to rozdělila? Tak momentálne som bola alokovaná na stavbu, kde budem mať kanceláriu priamo na stavenisku, bunkovisku, takže teraz tam budem tráviť veľa času, ale v minulosti to bolo tak možno, že 30% alebo 20% sme boli na stavbe a ostatné percenta boli v kancelárii. Dobře. A abychom si představili, jak vypadá tvůj pracovní den, ať už na té stavbě nebo v kanceláři, tak kdybys měla uvést pár příkladů a třeba začneme tou stavbou. Tak na tej stavbe je to určite také dynamickejšie. Prídem do kontaktu s veľa ľuďmi. Je tam viacej tej interakcie. Čo sa týka práci v kancelárii, tam je to také nezáživnejšie. Ale zase je tam väčší pokoj na to, aby sme vedeli tvoriť tú našu činnosť. A co máš radši? Rada to striedam. Aby to bylo vyvážené. Áno. Když se pobavíme o konkrétních projektech, vrátíme se do minulosti, tak na čem jsi pracovala v contract managementu? Na diaľničných projektoch a podielala som sa aj na príprave metodiky BIM. No a co jsou ty aktuální projekty, na kterých se teďka podílíš? Momentálne pracujem na jednom z najväčších projektov na Slovensku. Asi všichni tušíme, o který projekt jde. Jinak, když se pobavíme o stavebním trhu, co by se podle tebe mělo změnit, aby to lépe fungovalo? Ja si myslím, že by bolo dobré odhliadnúť od tých postupov, ktoré sa používali niekedy a viac sa inšpirovať napríklad zahraničím. Když se pobavíme konkrétně o contract managementu Slovensko, tak za ty 2 roky, co tam působíš, co všechno se změnilo podle tebe? Ja si myslím, že sme sa ako spoločnosť posunuli míľovými krokmi dopredu. Zobrali sme k sebe nových kolegov, momentálne je nás v spoločnosti viac. Sú to všetko šikovní mladí ľudia, dynamickí, a myslím si, že už aj tá odborná spoločnosť alebo odborná verejnosť si našu spoločnosť začala všímať a pochopila, o čo sa snažíme a čo je našim cieľom. Je to standardem, že každá poradenská vlastně společnost jako jste vy má takovýhle obsáhlý jako tým právníků, nebo? Ono tých spoločností poradenských nie je na Slovensku veľa, takže neviem to úplne porovnať, ale každopádne si myslím, že ak nemá, tak by mala mať, pretože myslím si, že právnici sú neoddeliteľnou súčasťou contract managementu. A kdybys měla poradit něco právníkům, budoucím právníkům, proč by třeba jim mělo zajímat odvětví contract managementu?
Myslím si, že je to veľmi zaujímavá práca, ktorá ponúka taký iný pohľad na právo ako klasická robota v advokátskej kancelárii. Je to práca úplne odlišná, by som povedala, od tej práce napríklad na súde, v advokátskej kancelárii, na notárskom úrade. Je to viac taká dynamická robota, komplexná. Myslím si, že by sa do toho mali pustiť. Celkově akčnější. Určitě. A kdyby zajímalo víc info, tak předpokládám na stránkách Contract Management SK voľné pozice nabíráte? Stane sa, že máte voľná místa? Určite áno. Odporúčila by som všetkých, ktorí táto téma zaujíma, aby našu stránku sledovali a aby sa prihlásili, keď bude nejaké výberové konanie. Tak pojďme ještě od HR zpátky mezi zhotovitele a objednavatele, kde může vzniknout konflikt. Kde si myslíš, že může vzniknout ten úplně největší mezi těmito dvěma stranami? Ja si myslím a v praxi často vidím, že najväčší konflikt vzniká práve v komunikácii. To je najkritickejší bod celej realizácie, pretože každý počíta s tým, že počas realizácie veľkých projektov sa prídu rôzne problémy, udalosti, s ktorými nikto nepočítal, ale dôležité je, aby boli veľmi dobre tieto udalosti odkomunikované a aby tieto dve strany navzájom spolu komunikovali. Ty jsi zmínila komunikaci, respektive nekomunikaci mezi oběma stranami. A v jakém slova smyslu? Že si nezvedají telefony, že neodpovídají na maily, že neposílají dokumenty, nebo... Myslela som to najmä v prípadoch, kedy vzniknú naozaj veľké problémy a namiesto toho, aby sa o tých problémoch komunikovalo, aby sa tieto dve strany spolu rozprávali, tak sa to odmlčí. Takže nemluví spolu vůbec. Jak se to pak řeší teda? Tak to je jednou z úloh kontrakt manažera otvoriť aj tie témy, ktoré bolia a o ktorých sa nikto nechce rozprávať a nájsť nejaké riešenie, ktoré bude najmä k spokojnosti nášho klienta, ale samozrejme aj tej druhej strany. My jsme si řekli, že práce právničky v kontrakt managementu je velice rozmanitá. Co tebe konkrétně na tvojí práci vlastně baví? Baví ma stretávať sa s ľuďmi. Tá komunikácia s klientom je pre mňa to gro tej práce, ale baví ma stále sa učiť nové veci. Ten contract management naozaj poskytuje, že môžete sa stále vzdelávať, stále sa posúvať a teda nestagnujete na jednom mieste, ale baví ma tá rozmanitosť. To, že máte nejaké školení, nejaké rôzne... Jo. Áno, sú rôzne školenia, ale celkovo človek sa vždy učí, každá tá stavba je špecifická, každá má svoje potreby, má svoje situácie, keď by som povedala aj problémy a vždy je to niečo nové, pričom sa človek môže veľa naučiť. A bývá nejaký problém, se kterým se setkáváš nejčastěji? Když si vzpomeneš na všechny svoje projekty, tak bylo něco, co se třeba opakovalo často? Tak myslím si, že na väčšine stavbách je nedostatočne pripravená projektová dokumentácia a taktiež vzniká veľký rozpor medzi požiadavkami objednávateľa a zmluvou, teda FIDIkom. To je tiež súčasťou týchto stavieb. Tak ja mám pocit aj, že častokrát sa zabúda na tých stavbách, že ide o vyrovnaný právny vzťah, kedy zhotoviteľ a objednávateľ sú na jednej úrovni, pretože potrebujú jeden druhého a veľakrát sa stane, že jedna strana sa ako keby snaží vyvýšiť nad tú druhú stranu a vtedy to nemôže fungovať, pretože sú to rovnocenní partneri. Jak to většinou dopadá, ten soudní vztah? Nějakou dohodou nebo... Tak úlohou kontrakt manažera je vyhnúť sa sporom. Za žiadnych okolností nechceme toho klienta priviesť do takého vyhroteného konfliktu, aby to muselo ísť na súdny spor a vždy sa snažíme dosiahnuť dohodu medzi obidvomi stranami.
Kdyby si měla zazpomínat během tvé právnické kariéry v contract managementu, byl nějaký projekt, na který vzpomínáš pozitivně nebo třeba negativně? Tak určite mám projekt, na ktorý pozitívne spomínam. Je to napríklad výstavba protihlukovej steny. Pôsobili sme na strane zhotoviteľa a na tento projekt mám naozaj veľmi dobré spomienky. Tak samozřejmě chápu, že výstava protihlukové stěny tvého domu předpokládám. Na tu vzpomínáš pozitivně. Je něco dalšího ještě pozitivního? Tak nebolo to úplne pri mojom dome, ale v podstate všetky tie projekty si so sebou alebo mi priniesli v mojej profesionálnej kariére niečo pozitívne, čo si snažím odniesť sa z každej stavby. A proč na to máš teda skvělý vzpomínky? Pretože to bola jedna z mojich prvých veľkých stavieb a veľmi veľa som sa tam naučila a taktiež sa mi veľmi dobre spolupracovalo s ľuďmi, ktorí pôsobili so mňou na tomto projekte. A teďka ještě k těm negativním. Je nějaký takový projekt? Nemusí být konkrétní, stačí říct třeba jenom, co se na něm nepovedlo. Tak určite je to práca s ľuďmi. Tá vždy so sebou prináša nejaké negatívne skúsenosti. A keď takto v rýchlosti by som si mohla spomenúť, tak to bol nejaký konflikt s konkrétnou osobou, kedy nejaká argumentácia našich názorov prešla do nepříjemných míst. Áno. Áno, pro obě strany. Áno. Takže komunikace s lidmi je opravdu základ. Zase jsme u té komunikace. Áno, presne tak. Děkuji za tvůj čas. Ďakujem aj ja. Monika Nussbaum byla naším dnešním hostem dalšího dílu podcastu Lift Rock Stars a my se na vás budeme těšit opět příště.